Keď pred rokmi prišiel Mercedes-Benz na trh s modelom strednej triedy označeným číslicou 190, vyvolalo to množstvo protichodných názorov. Niektorí tvrdili, že Baby Mercedes sa nehodí k imidžu značky, produkujúcej veľké limuzíny. Lenže, ako plynul čas, zvykli si motoristi na ešte menšie verzie A a B. Model strednej triedy už má označenie C a stal sa hlavným obchodným artiklom značky. Za 7 rokov výroby predchádzajúcej generácie z nej predali takmer 2,5 milióna. Nová verzia narástla, je jedným z najväčších modelov v segmente prémiových automobilov strednej triedy. Primerane tomu sa zväčšil aj batožinový priestor na 480 litrov. Ani s dlhšími predmetmi v ňom nie je problém. Takéto drobnosti k prémiovému automobilu patria. Priestor navyše sa ušiel aj zadným pasažierom, to vďaka o 8 cm zväčšenému rázvoru, takže miesta na kolená pribudlo. Pohodlne sa v tomto oddelení cítia dvaja, tomu je prispôsobený aj tvar sedákov, poteší aj veľká výklopná opierka. Tu sa však automobilový fanúšik cíti najlepšie. Typicky mercedesovské usporiadanie ovládacích prvkov, teda trochu odlišné od ostatných, ale v podstate všetko na správnom mieste a kvalitne spracované. A vďaka za klasiku, ručičkové hodiny. V takomto automobile poteší každý odkladací priestor a tu je ich skutočne dosť. Množstvo prepínačov vyplýva aj z toho, že novinka je prešpikovaná elektronikou umožňujúcou pohodovú a najmä bezpečnú jazdu. Predné sedadlá majú primerané rozmery a veľký rozsah nastavenia. Neomínajú ani na dlhšej trase. To isté platí aj o mieste pre spolujazdca. Okrúhle výduchy klimatizácie sú pre túto značku poznávacím znamením. Ak vám už prvý pohľad na línie karosérie naznačuje, že model C sa podobá na najluxusnejšie S-ko, rovnaký pocit máte aj v interiéri, to najmä vďaka rozličným systémom, doteraz vyhradeným iba limuzínam vyššej triedy. Na ich nastavenie slúži klasický kruhový ovládač na stredovom paneli, ale tentokrát aj skombinovaný s touchpadom. Takže pokojne si s ním môžete aj písať SMS-ky, pochopiteľne nie za jazdy. Ako vidíte, vodič si môže vybrať z 5 režimov jazdy a nastavenia, podľa nálady, ale aj povrchu cesty. Silným argumentom je aj voliteľné pneumatické odpruženie, to ešte v tomto segmente neponúkla žiadna iná značka. Paleta motorov pre nové C-čko sa bude po plnom nábehu výroby rozširovať. Zatiaľ je z naftových verzií k dispozícii 1,2-litrový turbodiesel a zdá sa, že práve tento agregát bude pre mnohých favoritom. V kombinácii so 7-stupňovou automatickou prevodovkou je dobrým spoločníkom nielen na dlhých diaľničných štrekách, ale aj na pohodovej jazde po kľukatých horských cestičkách. Vždy sa môžete spoľahnúť, že má dosť výkonu a sily a pritom nepýta veľa nafty. Aj keď priznáme, že k výrobcom deklarovanej priemernej spotrebe sme sa nedostali, ale veď vieme, že to je zvyčajne len zásterka pre zúrivých európskych ekoúradníkov. No a tu je dôkaz, že nový Mercedes je bezpečný prístav. V najnovších testoch Euro NCAP získal maximálny počet 5 hviezdičiek. Prispeli k tomu všetky namerané hodnoty. Za ochranu posádky získalo C-čko 35 bodov, teda 95% z maxima. Ochranu detí ohodnotili skúšobní komisári 42 bodmi, čo je 84%, a ochranu chodcov zvládlo na 77%. Hviezdou bol nový Mercedes pri skúškach autonómnych bezpečnostných systémov. Dokázal zastaviť pred prekážkou až z rýchlosti 50 km za hodinu a zo 70-ky spomalil na 44 km rýchlosť. Systém Prevention Assist Plus ho robí jedným z najbezpečnejších aut na svete.